Začíname, že úvodným citátom. Bol to najlepší i najhorší čas, vek múdrosti i šialenstva, bola to doba viery i nevery, obdobie svetla i tmy. Bola to vesna nádejí, ale aj zima zúfalstva. Mali sme pred sebou všetko a nič. Šli sme priamo do nebies, ale šli sme aj zrovna opačnou cestou. Skrátka, doba sa natoľko podobala našej prítomnej dobe, že jej najhlasnejší znalcovia hovoria o nej v dobrom i zlom zmysle, len superlatívoch. To je úryvok z Charlesa Dickensa, Tale of Two Cities, napísaný v roku 1869, alebo tak nejako, a popisuje život, a teda ten dej sa odohráva v Paríži a Londýne tesne pred francúzskou revolúciou a počas nej. Čo Dickens sa snaží vyjadriť je to, čo sa snažím akoby dať ako prvý nejaký že osobný bod, ktorý nie je nejako že originálny, ale to, čo sa nám teraz deje, je vždy násobne väčšie a dôležitejšie v našich životoch, než čokoľvek, čo sa stalo pred pár rokmi, pred 10 rokmi, nehovoriac už pred 50 rokmi. Jednoducho, to, čo zažívame, vnímame často ako to úplne že kľúčové, dôležité, vysvetľujúce, nechcem povedať, že podstatu nášho života, ale jednoducho to je tá predpojatosť, ktorú máme ako ľudia, tak sme vybavení. Ten druhý akoby bod je, že ak mám odpovedať na otázku, či môžeme ľuďom dôverovať, tak v prieskume by som na ňu odpovedal, že áno. Myslím si, že väčšine ľudí možno dôverovať. Čo neznamená, že ľudia nie sú aj zlí a tak ďalej, ale to je moje akoby nejaké úvodné nastavenie. Súčasne si myslím, a to je zase také veľmi že normatívne, že krajiny, kde si ľudia dôverujú, kde sa ľudia cítia podľa prieskumov šťastne, neuplatňujú akoby v interakciách medzi ľuďmi, firmami, ale potom ani medzi krajinami ako takými hru s nulovým súčtom. To znamená, je tam viera v to, že ak sa dohodneme, je to dobré a môže to byť víťazstvo pre obe strany. A posledné predsavzatie, a to súvisí s mojím postupujúcim vekom, že to, čo sa snažím akoby robiť veľmi že úmyselne, nie vždy sa mi to darí, je, že keď sa čokoľvek stane, čo sa dotýka nejakého predmetu, akoby, že možnej analýzy a toho, o čo máme rozprávať, uvažovať, tak sa snažím akoby urobiť, že krok späť. To znamená, jednak sa predýchať a skúsiť sa na to pozrieť, že s takým že veľkorysým pohľadom. Skúsiť sa najprv pokúsiť rozumieť tým, čo niečo robia, z pohľadu toho, že to robia v najlepšej viere a v najlepšom svedomí. Inak povedané, nevstupovať do hneď analýzy s tým, že tento sú zlí ľudia, tí nám chcú ublížiť, s nimi nesúhlasím, ale urobiť o tom. Čiže sa pokúsiť v zásade uvažovať o tom, že čo môžu chcieť, pokúsiť sa uvažovať o nejakej vnútornej logike. Takto strašne dlhý leták a ako nejaké veľmi ťažké antibiotika. Dobre, teraz vám skúsim prečítať, že pár príkladov z médií, ktoré popisujú situáciu a skúste prosím vás, že rozmýšľať, že koľko z nich popisuje súčasné dianie v USA. Čiže číslo 1. 9 najdesivejších slov v anglickom jazyku je som z vlády a som tu, aby som pomohol. To je prvý rok. 2. Približne každý týždeň sa prostredníctvom zabezpečenej videokonferencie stretáva viac ako 100 členov rozsiahleho vládneho aparátu národnej bezpečnosti, aby si preštudovali životopisy podozrivých z terorizmu a odporúčili prezidentovi, kto by mal byť ďalší na rade. Po prezidentovom súhlase je takáto osoba v prípade lokalizácie zlikvidovaná dronom. V rámci limitovania civilných obetí sa všetci muži vo vojenskom veku v zóne útoku považujú za bojovníkov, pokiaľ nie sú k dispozícii explicitné spravodajské informácie, ktoré by posmrtne dokazovali ich nevinu. Výrok číslo 3. Prečo tieto krajiny neplatia Spojeným štátom za ľudské životy a miliardy dolárov, ktoré strácame pri ochrane ich záujmov? Svet sa smeje americkým politikom, keď chránime lode, ktoré nevlastníme, ktoré prevážajú ropu, ktorú nepotrebujeme a sú určené pre spojencov, ktorí nám nepomôžu. 4. Prezident vydal vyhlásenie o národnom výnimočnom stave z dôvodu hrozby teroristických útokov. Následne vydal smernicu, v ktorej poveril CIA, aby zajala podozrivých teroristov
a na vytvorenie väzenských zariadení mimo Spojených štátov amerických, kde môžu byť podozrivé osoby zadržiavané a vypočúvané. Následne prezident povolil zadržiavanie údajných teroristov a následné súdne konanie pred vojenskými komisiami, na ktoré sa podľa jeho príkazu nebudú vzťahovať zásady práva a pravidlá dokazovania, ktoré sa vzťahujú na súdne procesy na federálnych súdoch USA. Súčasne týmto príkazom prezident zbavil zadržané osoby práva žiadať o nápravu nielen na federálnych súdoch USA, ale aj na akomkoľvek súde kdekoľvek v zahraničí. Posledný výrok. Kabinet sa na dnešnom zasadnutí rozhodol podporiť rozhodnutie lídra a de facto zrušiť existujúce ministerstvo. Odôvodnil to snahou zefektívniť rozhodovacie procesy, pričom poukázal na okolnosti, ktoré viedli k vzniku samotného ministerstva v minulosti a navrhol súčasne presunúť časť agendy pod iné ministerstvo, zvyšok na lokálne vlády. Výrok o tom, že som z vlády a prišiel som pomôcť, je Ronald Reagan z roku 1986. Druhé, charakteristika toho, ako prezident v podstate disponuje tzv. Killer listom, ktorý mu umožňuje rozhodnúť o tom, že na niekoho bude spáchaný atentát, kto je podozrivý z terorizmu, je súčasť Obamovej vojny proti terorizmu. Číslo 3, kde je to lament nad tým, ako Spojené štáty doplácajú na spojencov, keď ich chránia, je Donald Trump. V roku 1987 v inzeráte, ktorý si zaplatil v New York Times, Boston Globe a Washington Post. Číslo 4, to je v podstate vojna proti teroru George W. Bush, Guantanamo Bay. A 5 je vymyslená správa zo zasadnutia slovenskej vlády na konci roku 27, ktorá ruší ministerstvo športu. Dobre, teraz čas 2, také, že zrovnanie ihriska. Čiže pár vecí, nebudem ich nejako rozvíjať, mnohé určite viete, ale skúsim len akoby, že čo sú podľa mňa kľúčové komponenty politického systému, o ktorom sa budeme baviť. Poprvé je to prezidentský systém, na čo často potenciálne zabudáme, keď vychádzame z perspektívy Európy, kde väčšinou máme parlamentné demokracie, parlamentné systémy. Hej. Tomu, ak sa bavíme o liberálnych demokraciách, sa najviac blíži francúzsky systém, aj ten nefunguje vždy ako prezidentský, závisiaci od toho, či prezident disponuje väčšinou v národnom zhromaždení. Druhá poznámka je to federálny systém. Čiže je obrovsky dôležité, že je tam jednoducho dvojúrovňové vládnutie, ktoré je často komplikované, ktoré má nejakú historickú dimenziu a nie je to len o federálnej vláde, je to o 50 štátoch, ktoré majú vlastné vlády, vlastné reprezentácie, vlastné možnosti regulácie. Tretia, súdy sú tam na to, aby interpretovali právo a rozhodovali spory. Súdy, podobne ako v iných krajinách, sú jednoducho čakajú, sú v stand-by režime, musí ich niekto zapnúť, sami o sebe nie sú akcieschopné. A štvrtá poznámka, jeden pohľad, ktorý potenciálne môže zjednodušiť uvažovanie o USA, bude súvisieť s tým, že o nich uvažujete ako o relatívne mladej liberálnej demokracii, ktorá v zásade naplno vznikla až v roku 1964. Vtedy sa prijala séria federálnych zákonov, ktoré konečne Civil Rights Act, ktoré konečne zrovnoprávnili tých, ktorí v USA žili. Dali napríklad im neobmedzený prístup k volebnému právu. Piatá poznámka. História USA, jeho vznik a celá história politického systému je absolútne bytostne prepletená s ekonomickým systémom kapitalizmu. Mnohé spory, často spory, ktoré doviedli ten režim na pokraj kolapsu, sa dotýkali ekonomického systému. Občianska vojna je sporom o to, či otroctvo ako ekonomický systém bude pokračovať, alebo jednoducho bude zakázané. Hej, spor, ktorý nevyriešili na začiatku prijatia ústavy, museli vyriešiť pomocou násilného občianskeho konfliktu. Súčasne platí, že to previazanie ekonomiky a politiky je natoľko silné, že do veľkej miery ovplyvňuje aj nejaké hodnotenie systému. To, ako sa darí napríklad prezidentom. Áno, ak sa ekonomike darí, veľa vecí im prejde, ak sa jej nedarí, ani seba lepšie pokusy im často nepomôžu. A potom to má úplne bytostné následky. To znamená, že
Drvivá väčšina Američanov vníma citlivo, čo sa deje na akciovom trhu na Wall Street, pretože ich účty 401ks sú účtami, kde si sporia na dôchodok. Áno, to znamená, že to preplatenie tam máte počas celého pracovného života. A súčasne platí, že keď sa pozriete na momentálny rozpočet federálnej vlády USA, ktorý má príjmy 4,9 bilióna amerických dolárov, ale výdavky 6,75. Dlhodobo deficitné financovanie, obrovské deficity, ktoré sa v podstate tiahnu naprieč administratívami. Posledný prezident, ktorý mal vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet, bol prekvapujúco demokrat Bill Clinton. 13% federálneho rozpočtu, aby sme tomu dali nejakú veľkosť, to sú rovnaké výdavky ako na obranu, rovnaké výdavky ako na zdravotné poistenie alebo zdravotný systém, idú na splácanie úroku. Inak povedané, že USA sú naozaj na hrane z hľadiska financovania a je to dlhodobý problém, ktorý sa v podstate odsúva naprieč administratívami. A potom ešte ten posledný aspekt toho prepojenia kapitalizmu a toho politického systému je vplyv peňazí v politických kampaniach. Ak si my na Slovensku niekedy myslíme, že tu je problém s financovaním kampaní, tak nevieme, o čom hovoríme. Osobitne, keď to financovanie kampaní v USA má aj že ústavný rozmer, kľúčové rozhodnutie, ktoré výrazne že zmenilo a nafúklo problém peňazí, je z roku 2010 Najvyšší súd USA v rozhodnutí Citizens United versus USA hovorí o tom, že prvý dodatok ústavy o slobode prejavu garantuje možnosť aj korporáciám darovať neobmedzene peniaze. A on sa dotýka korporácií aj odborov. To znamená, tie sú vpustené do politického zápasu. Výsledkom toho sú tie tzv. Super PACy. To znamená to, čo urobil Elon Musk, ale čo je vlastne súčasťou toho politického systému a kampaní od roku 2010. A viedlo to k násobnému nárastu financií, ktoré idú na kampane a vplyvu bohatých, menej bohatých, aj tých chudobnejších. Predposledná poznámka. USA sa výrazne demograficky menia. Ono to asi z Európy úplne nevidno, ale keď najmä tomu máte to šťastie alebo nešťastie zavítať do nejakej Kalifornie, vidíte to v praxi. To znamená, že postupom času naozaj, a bavíme sa už o horizonte pár desiatok rokov, USA sa zmení ako krajina. Bieli už nebudú väčšinou. A jednoducho bude tam silný podiel Hispáncov a iných menšín, ktoré celkovo prevážia to obyvateľstvo, ktoré držalo moc vyše 200 rokov. A posledná poznámka je jednoducho o tom, že hoci je to systém, ktorý je do veľkej miery vybudovaný ako systém víťaz berie všetko, to znamená väčšinový, súčasne akoby vnútri toho je silný tlak na vytváranie koalícií volebných. To znamená, že keď kandidujete ako republikánsky alebo demokratický kandidát alebo kandidátka, ste nútení skladať tie koalície z rôznych segmentov voličstva, ktoré sú komplikované, majú často protichodné nielen názory, ale aj preferencie a záujmy. A toto je niečo, čo býva tak akoby že zrovnané, keď sa ten súboj zredukuje na dve osoby, ale vnútri je to komplikovanejšie, než by to mohlo vyzerať. Dobre. Tretia časť. Čo sa stalo v roku 2024? A toto je, že na celý kurz, ale zjednoduším to do pár bodov. A skúsim akoby ponúknuť, že čo si myslím, že je to najjednoduchšie vysvetlenie a potenciálne, čo si myslím, že má momentálne za sebou najviac dát. A to vysvetlenie je, že strašne jednoduché. O tom výsledku volieb rozhodla ekonomika. Všetko ďalšie, nejaký background, nejaká pomsta bielých, posledný pokus zachovať nadvládu bielých mužov a tak ďalej, sú veľmi zaujímavé, intelektuálne, akože super zaujímavé pokusy dať to do nejakého širšieho kontextu. Áno, ako keď sa na Slovensku pokúšame vysvetliť víťazstvo Petra Pellegriniho v druhom kole tým, ako sme sa mali nešťastne v Rakúsko-Uhorsku. V konečnom dôsledku o tom rozhodlo. Poprvé, Biden bol nesmierne nepopulárny prezident, ktorý strácal v podstate postupom pôsobenia v Bielom dome popularitu. Skončil minus 20%. To znamená, ak si predstavíte popularitu prezidenta, keď jednoducho viac ľudí s ním súhlasí, tak stúpa. Keď menej ľudí s ním súhlasí, klesá, je pod vodou. Biden skončil minus 20% bodov pod vodou. Bol jednoducho veľmi nepopulárny. To znamená, že toto výrazne ovplyvnilo aj to, že
kandidovala demokratická kandidátka Harris, ktorá sa nevedela zbaviť, pochopiteľne. A nálepky to, že je v podstate Bidenová pravá ruka, akože ňou bola, pretože bola viceprezidentka. Súčasne platí, že obaja kandidáti, ako Harris, tak aj Trump, boli dosť nepopulárni. Keď sa pýtali voličov predtým, ako šli voliť, tak Trump mal -7 podvodov, Harris mala -6, ale v podstate zase to bol podobný výber, ako USA zažilo v 2016. Hillary Clinton bola tiež výrazne nepopulárna kandidátka. Čiže aj toto je dôležité v systéme, kde jednoducho si vyberáte z dvoch kandidátov, ktorých nepovažujete za dobrých, ak to tak máme nazvať. V dileme, čo je najdôležitejšie, keď sa pýtali voličov tesne pred voľbami v novembri. A tá dilema bola postavená takto. Je tým najdôležitejším zachovanie amerických inštitúcií alebo doručenie zmeny, ktorá zlepší životy Američanov. Tak tá dilema dopadla 18% Američanov zachovanie inštitúcií, 78% doručenie zmeny, ktorá zlepší životy. A teraz, ak to prenesieme do obrázkov, skúste akoby sa vrátiť, ak si ešte pamätáte. Jeden obrázok je posledný prejav Kamaly Harris, ktorá sa vydá symbolicky do blízkosti Kapitolu, na ktorý 2021 sa pokúsili zaútočiť Trumpovi priaznivci a jednoducho hovorí o potrebe obrany inštitúcií, zachovania a tak ďalej a tak ďalej. A potom si spomente na pár fotografií Donalda Trumpa, ako napríklad šoferuje smetierské auto, alebo ako predáva alebo smaží hranolky v McDonalde. Inak povedané, akoby, že tie messages alebo tie posolstvá, ktoré dávali, boli úplne že diametrálne iné a voliči jednoducho oveľa viac chceli vidieť niekoho, že smaží hranolky v McDonalde. Čo je paradoxom, Donald Trump vo svojom živote nikdy nepracoval v McDonalde, Kamala Harris pracovala v McDonalde, keď bola mladá, keď si zarábala na živobytie. Ďalšie vysvetlenie, ktoré ukazuje, že ekonomika je ten top problém. Ak dáte voličom, a na Slovensku sa to málo kedy robí že nejako verejne, dáte voličom v podstate, že identifikovať problémy, ktoré považujú za dôležité, čiže nejakým spôsobom ich zoradia podľa dôležitosti a potom ich necháte uvažovať o tom, ktorej strane alebo kandidátovi pri ich riešení viac veria. Čiže to je taká akoby skladačka. Čo tu je dôležité, že z tých problémov, ktoré voliči považovali za najdôležitejšie, top 3 dôverovali republikánom, že sú lepší v ich riešení. To bola ekonomika, inflácia a životné náklady alebo náklady na život. Pre demokratov tá téma, ktorej mali že plus 20% oproti republikánov, ale z hľadiska dôležitosti pre voličov bola, že úplne niekde tuto na dne, bolo to LGBTQ issues. Čiže zase obrovský rozdiel v tom vnímaní. Čiže, aby sme to mali že zhrnúť, Clintonov poradca Carville v 91. počas kampane vyhlásil "It's economy stupid". To je odpoveď na to, ako sa rozhodujú voliči a prečo dajme tomu Clinton tie voľby v konečnom dôsledku proti Bushovi seniorovi vyhral. To, čo zostáva ako otvorená otázka, a to je taká, že poznámka pod čarou, ktorú si odložíme, ak toto celé sa zrúti ako vysvetlenie a USA sa zmení na monarchiu. Jedno je, čo je zaujímavé, otázka, ako je to udržateľné. Trump dokázal zmobilizovať ľudí, ktorí nevolili v roku 2020. To bola kategória, v podstate to sú tí, že low information voliči, tí, ktorí sa o politiku nezaujímajú, ktorých plus 14 akoby rozdiel proti Harrisovej, ktorých jednoducho zmobilizovali. Či to sú takí voliči, ktorí sa budú unovať v budúcoročných voľbách do kongresu, nikto nevie, alebo ich dokáže motivovať ďalší kandidát, nikto nevie. Ale je to akoby dôležitý segment, ktorý spôsobil čiastočne nejaký rozdiel. Druhá akoby, že poznámka, ktorá sa zjavuje nielen v USA a ktorá je viditeľná pri najmenšom v týchto volebných cykloch, nie je zrejme, že či bude sa prejavovať do budúcnosti. Obrovský rozdiel, asi najväčší rozdiel, ak porovnávate hlasovanie mužov a žien, čiže ako sa líšia a idete postupom, že veku od tých najmladších voličov až po najstarších, najväčší rozdiel je u mladých voličov. Mladé ženy a mladí muži volia inak. Mladé ženy aj v týchto voľbách volili demokraticky, volili demokratov, volili Kamalu Harris. Mladí muži volili Trumpa a republikánov. A je to akoby, že
o nejakých postojoch, o nejakých hodnotách. Otázka, či je to dlhodobejší trend, či sa nám tu naozaj že roztvárajú takto nožnice a bude to jedno nejaké štiepenie do budúcnosti, ktoré bude kľúčové pre to, ako v USA, ale aj iné krajiny vrátane tej našej budú fungovať. A posledná vec, ktorá, ak nadviažeme na to, čo tu hovorila minulý týždeň Aneta Világi, tak vplyv TikToku, ktorý sa stal že veľmi silným sociálnym médium, ktoré ponúka hlavne mladým informácie o politike a ktoré zdá sa má úplne že nevyspytateľný algoritmus, ktorý navyše nie je v amerických rukách. To je to, čo sa stalo. A teraz, že čo sa deje? Skúsim zasa otázkou, keď takúto akoby, že trojčlenku dostali voliči pred voľbami, tak veci sa vyvíjajú dobre. V USA 3% voličov povedali, že to je úplne až omyl. B. Veci v krajine by mohli byť lepšie, 37%. 53% voličov povedalo, že je potrebná zásadná zmena a šok systému bez ohľadu na to, kto bude prezidentom. Dobre, to je akoby, že nazývam to, že 5 pomôcok, čo je trochu nezmyselné, ale je to v podstate 5 nejakých akoby segmentov. 3 sú, že nejaké možné rámce, áno? Alebo nejaké pohľady na to, ako uvažovať o tom, čo sa deje. To znamená, nebudem príliš veľa hovoriť o tom, že čo sa deje. To nemáme ani šancu stihnúť a je možné, že teraz sa stalo v medzičase, ako ja som tu sem došiel a spustil nahrávanie ďalších 15 vecí. Ale 3 rámce, ktoré mne pomáhajú trochu štrukturovať to uvažovanie o tom. Ten prvý rámec je to business as usual. Jednoducho, to, čo sa deje teraz v USA, sa tam deje vždy. Áno? Nič prekvapujúce. A poviem akoby pár príkladov. Napríklad testovanie prezidentskej autority. Kam až siahajú právomoci prezidenta. Už len tých pár príkladov. Obama vojna proti terorizmu, Bush vojna proti terorizmu a ďalší prezidenti v minulosti. Každý prezident jednoducho v nejakých momentoch, v nejakých policies testuje hranice toho, čo je prezidentská autorita. Joe Biden sa pokúšal miliónom amerických mladých ľudí odpustiť ich školné na univerzitách v rámci COVID nejakého balíčka. Súd povedal, že nie. Barack Obama sa pokúšal cez prezidentský dekret, exekutívne rozhodnutie udeliť miliónom mladých ilegálnych migrantov legálny status v USA. Súd tiež povedal, že koniec. Áno. A teraz to vidíme akoby u Trumpa. Jednoducho snaha cez exekutívne príkazy testovať tie hranice. Áno, idea o tom, alebo spôsob, akým o tom môžete uvažovať, prezident sa rozbehne a beží, dokým nenarazí na nejakú stenu, ktorá v tom systéme je v rámci dielby moci. A potom sú to akoby business as usual, klasické témy, ktoré zažijete u každej republikánskej administratívy. Hovorí sa o nižších daniach. Hovorí sa o daňových úľavách, hovorí sa o menšom počte regulácií alebo úplnom zrušení regulačného štátu. Hovorí sa o veľkosti vlády. Klasická kritika, republikánska vláda má byť čo najmenšia. To je ten Ronald Reagan z 86. To je to obdobie nového federalizmu, ktoré je aj o zmenšení, sfúknutí federálnej vlády. A potom máme také veci, ktoré sú že šokom systému, aspoň tak vyzerajú z hľadiska toho, ako o nich počúvame. Napríklad útoky na univerzity. To, čo sa stalo v súvislosti s zastavením grantov napríklad Kolumbii, 400 miliónov, ktoré zastavila federálna vláda. Kým Kolumbia nesplní nejaké veci, nepríjme nejaké predpisy, nezaviaže sa k niečomu, a nevezme jeden department pod svoju nejakú správu rektorátu a neprebuduje ho. Všetko toto sa dialo na úrovni štátov, že dlhé roky, ak nie dekády. Pozrite sa na niektoré štáty v USA, kde takýmto spôsobom štáty sa rozhodli vstúpiť do univerzít, ktoré financujú. Čiže to, že sa to deje na federálnej úrovni, je nové. To, že sa to deje v politickom systéme, nie je nejako nové. Tento akoby playbook alebo scenár už tu bol použitý opakovane. Druhý akoby rámec, čiže prvý je business as usual, druhý, oni to robili prvý. To by som nazval, že pokus o vybalancovanie systému. To znamená, mnoho toho, čo sa deje teraz, je iba snahou nejakým spôsobom či už sa pomstiť, alebo urobiť život tým liberálom nepríjemnejší a tak ďalej. Jednoducho pocit, že dlhodobo liberáli v USA držali nejaké pozície v rámci nejakých štruktúr moci
a my sa pokúšame jednoducho vrátiť svet do rovnováhy nejakým spôsobom. Hej. Čiže samozrejme, že kričia, lebo im sa snažíme narušiť tú dominanciu, ktorú mali. Pekný príklad na to asi bude tá agentúra pre rozvojovú pomoc USAID. To je taký akoby symbol, hej, že tam sa podľa prinajmenšou tých naratívov koncentrujú všetci tí mimovládkari a tak ďalej. Ale bude to aj o médiách, ktoré sú tiež považované za bašty liberálov. Bude to o woke kultúre ako takej a všetky tie vlastne snahy, zmeniť jazyk, vymazať niektoré slova, donútiť agentúry, aby používali nejaký jazyk. Ale súčasne akoby budem argumentovať, že to tiež je v podstate nie je nič nové. Ak sa pozrite na to, ako federálna vláda využíva svoju moc, ktorá vlastne behom tých vyše 200 rokov že rastie, hlavne tá finančná moc, tak často využíva peniaze, ktoré má a ktoré štáty nemajú, na to, aby dosiahla zmenu ich správania. Všetky tie granty, ktoré putujú z federálnej úrovni na úrovni štátov, majú často podmienky, ktoré nútia štáty meniť správanie. Zmeníš správanie, dostaneš grant. Nezmeníš, nedostaneš nič. A toto sa dotýka aj kontraktov. Ak sa pozriete, dajme tomu, do tých zákonov, ktoré prijala Biden a kongres počas jeho administratívy, napríklad vybudovanie širokopásmového internetu v rurálnych oblastiach USA. Tam do zákona boli dané akoby, že priestor na to, aby federálna vláda mohla žiadať od tých, ktorí sa uchádzali o tie kontrakty od štátov a následne o firmy, dajme tomu požiadavky na diverzitu, podporovanie malých biznisov. A otázka v dotazníkoch pre tie korporácie, ktoré sa o to zaujímali, ako dosiahnete vyššiu mieru zamestnávania žien napríklad. Hej? Ako zabezpečíte, aby podiel na kontraktoch mali menšinové firmy a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Inak povedané, že to, čo sa teraz deje, to vydieranie cez peniaze vnútri systému, zasa nie je nevyhnutne niečo nové a môže byť interpretované ako vy ste to robili, my to robíme teraz. Ten tretí rámec je strategický pokus zničiť alebo prebudovať politický systém USA z liberálnej demokracie na či už iliberálnu demokraciu, jednoducho Maďarsko, Turecko, Rusko, čokoľvek si vyberieme z tohto. A teraz otázkou tu je, že či to, čo sa tam deje, alebo časť toho súvisí s nejakým v podstate so snahou zničiť inštitúcie, že či to je iba naplňanie nejakej tradičnej republikánskej ideológie, ktorá keď ju dovedieme do extrému, v podstate je o tom, že vláda je zbytočná a keď žiadna vláda nebude, tak to bude len lepšie. A rozhodne trh a tak ďalej a tak ďalej. Alebo potom akoby, že druhé vysvetlenie, prečo sa tie inštitúcie ničia takým spôsobom, ako sa ničia, je, že je tam uvedomenie si, že my vieme inštitúciu zničiť, ale nemáme na to kapacitu, hlavne ľudskú, aby sme tam dali vlastných ľudí, ktorí by tie inštitúcie mohli prebudovať na niečo, na nejaké mínus znamienko. Že ak to boli nejaké liberálne bašty a my ich v úvodzovkách naplníme vlastnými ľuďmi, tak ich vieme zmeniť. Teraz, štvrtá pomocka je, že sa to volá, že jedna stratégia. Dosiahli sme za 43 dní viac, než mnohí prezidenti počas 4 či 8 rokov. To je výrok Donalda Trumpa v prejave kongresu teraz zo začiatku marca. OK. Klasický Donald Trump, ktorý zásadne nepoužíva neutrálne slova, nie sú veci o trochu lepšie, vždy sú to nejaké superlatívy. A súvisí to s tou stratégiou, ktorá je nastavená a ktorá nie je že nová, ale teraz je akoby tak, že úplne viditeľná a to je ten názov aj tej prednášky Flood the Zone, čiže zaplavenie zóny. Idea pochádza od Stevena Števa Bannona, ktorý bol niekedy akoby top poradcom Donalda Trumpa, keď Donald Trump ešte nebol populárna osoba, keď sa iba uchádzalo o úrad a tak ďalej. Chvíľu bol v jeho blízkosti aj potom, ako bol v 2016 zvolený za prezidenta a potom ako desiatky a stovky ďalších bol odsunutý z dôvodu rôznych konfliktov a tak ďalej. Teraz je súčasťou MAGA hnutia, ale nie je bezprostredne insiderom, je ale niekto, kto ovplyvňuje to intelektuálne podhubie a dáva tomu nejakú intelektuálnu dimenziu. A jeho akoby, že stratégia, ktorú sa pokúšal akoby Donaldovi Trumpovi odporučiť, je
robiť čo najviac, zahlcovať priestor jednoducho neustálou akciou, akcieschopnosť, nové návrhy, nové opatrenia a tak ďalej, útoky na oponentov a teda a teda. Ideál, zahltíme priestor, v priestore nebude možné veľmi rýchlo rozoznať, čo sú dôležité veci, čo sú iba v úvodzovkách nejaké, že udičky hodené do priestoru a súčasne uvažovanie o tom, že hlavným nepriateľom prezidenta v tomto akoby uvažovaní nie je, že opozícia, opozičná strana, ale média. A podľa Bannona médiá sú tak hlúpe, že oni nedokážu vyselektovať, čo je dôležité v tom danom momente. A idú po veciach, ktoré sú akože, typu, budú jeden deň písať o tom, ako Donald Trump v nedeľu večer písal dlhý post o tom, že sa mu nepáči jeho portrét, ktorý visí v Koloráde. To je ten príklad. Nie je to dôležité, vypovedať to niečo o Donaldovi Trumpovi. A toto tu vidíme, akoby, že to flood the zone a tá akcieschopnosť a tá razantnosť, ktorou nastúpil ten prezident a jeho tím a tá smršť exekutívnych príkazov, rozhodnutí a tak ďalej, je že neuveriteľná. Dennodenne, to je minúta po minúte. Len včera, keď ste si vyselektovali, že čo všetko sa stalo, tak toho bolo mnoho. Večer pribudli uvalenie tarif na Európsku úniu a autá a v medzičase už Donald Trump aj upresňoval, ak sa rozhodneme odpovedať na to ako Európska únia, budú tie tarify ešte vyššie. Čiže vlastne už ani ten pôvodný akoby rozhodnutie už neplatí, lebo už je inak rámcované ďalším akože vyrážaním sa. To sa ešte Ševčovič ani vlastne nezobudil a už medzičase je pribudla ďalšia hrozba, ďalšia komplikácia pre jeho job. A teda akoby, že tá akcieschopnosť súvisí poprvé s tým, že je strašne jednoduché vládnuť cez exekutívne príkazy. To je naozaj niečo, čo prezident napíše na papier a povie, toto je môj príkaz, konajte. Je to tak ľahké, čiže to nie je akoby žiadne komplikované vládnutie. Súčasne je to strašne zraniteľné. Každý ďalší prezident príde, napíše na papier, toto zrušte. A zruší sa to. Čiže keď si to porovnáte s normálnou legislatívou, ktorá prechádza akoby nejakým procesom, napríklad v kongrese, ale aj v slovenskom parlamente, tak to sú často že neporovnateľné veci. Potom silný rozver toho, a to je zase niečo, čo nevieme vždy odlíšiť a v čom robíme, a teraz robíme, budem hovoriť o médiách, že často obrovskú chybu. Nevieme odlíšiť, čo je že performatívny aspekt vládnutia a čo je obsahový aspekt vládnutia. Poviem to na jeden príklade. Z toho, ako sa Donald Trump ujal úradu teraz, by to mohlo vyzerať tak, že USA nerobia nič iné, iba deportujú ľudí, ktorí chytili a posielajú ich niekde preč z USA. Ano, to je ten, akoby, to sú obrázky, to sú narratívy, to sú jeho akoby, tlačové konferencie, vyjadrenia a tak ďalej. Keď si porovnáte napríklad prvý mesiac, koľko ľudí administratíva Trumpa deportovala, čiže poslala mimo krajiny. 37 660 ľudí bolo deportovaných. Tipnite si, koľko deportoval Biden minulý rok v priemere za jeden mesiac. 57 000. Hej. A toto je akoby, že podľa mňa že kľúčový rozdiel medzi tým, že ukazujete, že niečo robíte a niečo robíte, ale nevidno to. Hej. Nejaký ten akoby, že posun medzi tým, čo sa v skutočnosti deje a ako to potenciálne vyzerá. A posledný rozmer tej akoby akcieschopnosti a toho, že kde sa Trump akoby zráža a kde je často kritizovaný, súvisí akoby s pokusom predefinovať nejako to, že čo je exekutíva. Áno, termín odborný, právny, ústavný na to, že Unified Executive Theory. V zásade ideál, že prezident rozhoduje o tom, koho si vezme do vlády a koho vyhodí. A celá exekutíva mu patrí. To znamená nielen ten tradičný rozsah, približne, že 3 až 4 tisíc pozícií, ktoré tradične prezidenti vždy menili, keď prichádzali do Bieleho domu, ale celá byrokracia, celá administratíva, ktorá pracuje v podstate vo Washingtone pre federálnu vládu, pre exekutívu, je pre prezidenta k dispozícii. Toto je akoby argument, s ktorým akoby pracujú republikáni. Čiže žiadne akoby také, že byrokratické akoby ochrany a nejaké kariéry a štátna služba v úvodzovkách niečo také neplatí. Musia byť lojálni prezidentovi, to je prvá kvalita. Ak prezident je hlavou a jedinou hlavou exekutívnej moci, ktokoľvek, kto pracuje pre vládu, musí jednoducho spĺňať ten test. A prezident musí mať možnosť sa ho zbaviť.
Bez ohľadu na to, či je to úradník alebo úradníčka, bez ohľadu na to, či je to nejaká nezávislá regulačná autorita, ktorá vznikala ako súčasť akoby expanzie nejakého regulačného štátu. Ak to spadá pod exekutívnu moc, prezident má mať právo do toho zasiahnuť. Toto bude spor, ktorý sa bude musieť nastaviť cez nejaké strategické spory na Najvyššom súde. Ale súčasne platí, že Najvyšší súd postupom času akoby, že expanduje tú pozíciu prezidenta. Kľúčové rozhodnutie z minulého roka, ktoré sa zhodou okolností dotýkalo Donalda Trumpa a súvisí s rozsahom prezidentskej imunity. Súd rozhodol, že prezidentská imunita voči trestnému stíhaniu sa vzťahuje na všetky úradné úkony prezidenta. Čiže v podstate má absolútnu imunitu na čokoľvek, čo vlastne je súčasťou nejakým spôsobom jeho právomoci, by aj mohlo privodiť nejaké trestné stíhanie, napríklad potenciálne dá príkaz tajnej službe, aby zlikvidovala politického oponenta. V tom, ako ten súd o tom uvažoval, aj toto spadá pod absolútnu imunitu, ktorú má ako prezident. Dobre, to je štvrtý nejaký rámec a posledná pomocka, piata, je o Trumpovi ako osobe. Teraz nejdem tu, že psychologizovať, iba z toho, čo mám možnosť zažívať, že nejaký dekádu plus niečo som si prečítal, doštudoval a tak ďalej. A oveľa múdrejšie analýzy ako čokoľvek, čo ja som schopný akoby, že vytiahnuť. A dám pár príkladov. Ten prvý je, že sebastrednosť. Tu majú samozrejme všetci politici a političky, inak by v politike neboli, bez ohľadu na to, čo hovoria. Ale je akoby, že fascinujúce sledovať niekoho, kto sa má rád, akoby, keď má že takúto moc v rukách. A dohľadajte si akoby ten príbeh o tej nedeli a Trumpovi, ktorému sa nepáčil obraz, ktorý niekto namaľoval a ktorý visel v Koloráde v budove miestneho kongresu na prezidentskej stene. Ten obraz podľa neho je jednoducho akoby strašný a tak sa mu nepáčil, že ho jednoducho potreboval kritizovať v rámci toho. Hovoril, nikto nemá rád zlý portrét seba, ale ten v Koloráde v sídle miestneho kongresu, ktorý tam dal guvernér spolu so všetkými ostatnými prezidentmi, bol zámerne skreslený na úroveň, akú som snáď ja ani v živote nevidel. A to malo zase obrovskú reakciu, nakoniec sa ukázalo, že to nie je akoby sprísahanie demokratov, lebo guvernér je demokrat, ale že to republikáni vlastne nejakom minulom volebnom období dali urobiť z vlastných peňazí, aby tam aj Trump visel. A jemu sa to tak nepáči, že už ho zvesili v medzičase. Ale to je akoby, toto je najsilnejší muž sveta, vedľa ktorého doslova spí jadrový kufrík s kódmi a toto ho zaujíma. Áno, tomuto venoval obrovskú pozornosť. Druhý akoby prístup k Trumpovi, ktorý vyplýva z jeho biznis kariéry do silnej miery a uplatňovaný v politike, všetko je hra s nulovým súčtom. Sú víťazi, sú porazení. Nie je nič medzi tým. Ten jeho biznis je presne o tom. A spôsob, akými počas svojho života nakladal vlastne s dodávateľmi a tak ďalej, v podstate väčšinou času to skončilo tak, nezaplatil, povedal im, žalujte ma. Jednoducho akoby, že to je spôsob robenia biznisu, do veľkej miery sa preklapa aj do robenia politiky. Tretí kontext, ktorý sa dotýka Trumpa, je v prvom období, a to je tak akoby, že zjednodušenie, boli s Trumpom v miestnosti aj dospelí. Ten tým okolo neho bol vybudovaný a taký akože symbol toho rodinného puta, bol tam jeho zať Jared Kushner, ktorý zjavne akoby je oveľa dôležitejší aktér, než sa mohlo zdať. Ale on bol za mnohými nomináciami, za mnohými ľuďmi, ktorí obklopili Trumpa. On a Ivanka dokázali Donalda Trumpa manažovať v tom prvom období a tí ľudia okolo neho natoľko, že mnoho z tých vecí, ktoré teraz zaznievali aj v tom prvom období. Ale boli filtrované cez ten, mohli by sme povedať, že firewall, ktorý sa tam vytvoril. Teraz je tým rodinnou spojkou Donald Trump Jr. Áno, ak ste niekedy Donalda Trumpa Jr. mali možnosť počuť alebo vidieť, tak jednoducho to nie je Jared Kushner a Bielý dom je zložený zo samých lojalistov. To je kľúčová akoby kompetencia, kľúčová zručnosť, nič ďalšie sa nepožaduje. To samozrejme akoby
je potom nejakým spôsobom vplýva aj na to, ako sa vládne, ako sa rozhoduje. Jeden zasa príklad. Úplne, že minimálny, ani možno v tej lavine veci ho nezachytíte. Ten škandál, ale môžeme to nazvať škandál, ktorý momentálne hýbe americkou tlačou a ktorý prvýkrát dostal tú administratívu do nejakej defenzívy, je to četovanie o útoku na jemenských hútov v rámci aplikácie Signál. Áno, do neho bolo zapojený minister obrany, šéf poradca pre národnú bezpečnosť a tak ďalej. V podstate, že top trieda politických nominantov Donalda Trumpa, ktorá sa v rámci četovacej aplikácie baví o útoku, ktorý má prebehnúť aj s operačnými detailami. A do tej četovacej skupiny pozvú omylom novinára, šéfredaktora Atlantiku. Hej? Čiže o tom je ten škandál. A teraz akoby jedna z vecí, ktoré sú tam zaujímavé, je, akým spôsobom J.D. Vance opatrne, ale predsa spochybňuje, že či Trump vôbec vie, že čo sa ide diať. Či vie, že USA chcú bombardovať hútov v Jemene a tým pádom vlastne pomáhajú Európe, lebo to množstvo prepraveného tovaru cez to Červené more je minimálne americké, ale mnoho tadiaľ ide európskeho tovaru. Prečo to vlastne robíme? My zasa akoby Európe pomáhame. Či to Donald Trump vie v tom čete, akoby píše. Čiže on je prvý, ktorý akoby spochybňuje, či ten prezident vôbec tuší, že čo sa deje. A je tam okolo toho nejaká diskusia, to je jedno. V momente, ako to celé akoby, že vybuchlo, bola zverejnená tá konverzácia, prvá reakcia J.D. Vance, oficiálny statement, nie je ani tak, že o tom celom a o nejakých implikáciách pre národnú bezpečnosť, o tom, že opakovane potvrdzuje svoju lojalitu prezidentovi a že s ním vo všetkom súhlasí, ak by to nebolo jasné, vo všetkom s ním súhlasí. Áno? Napriek tomu, čo zaznelo v rámci tej diskusie. Čiže to je akoby, že tá lojalita je taká, že sa tí hráči ohýnajú spôsobom, ktorý akože je veľmi zaujímavý a momentálne tam nie je nikto, kto by dokázal povedať niečo, čo je v rozpore alebo ide proti očakávaniam Donalda Trumpa. A posledná poznámka k Trumpovi, a to je v podstate v mnohých životopisných knihách popísané, alebo si pozrite Apprentice film na HBO, ktorý tiež akoby do veľkej miery s tým pracuje. To je tá stratégia, ktorú sa naučil v biznise od svojho mentora. Poprvé útok. Čokoľvek sa mi deje, najprv útočím na všetkým. Bez ohľadu na to, že sa ten škandál dotýka mňa. Zasa ten škandál s tou četovacou aplikáciou a tou skupinou je pekný príklad. Prvé bolo nie, že my sme akoby výrazným spôsobom ohrozili národnú bezpečnosť a za toto by akýkoľvek člen armády okamžite bol suspendovaný, okamžite bol hnaný pred súd a pravdepodobne skončil desiatky rokov vo väzení, ale prvé sa útočilo na novinára. Aj to je taká zberba, to je jednoducho a tak ďalej a tak ďalej. Druhý princíp tej komunikačnej stratégie, zapri všetko, nepripusť nič. Jednoducho ste konfrontovaní s niečím, čo ste povedali. Povedali ste o Zelenskom, že je diktátor. Ja o týždeň... Ja som to povedal? Určite som to nepovedal. A tretí, nikdy nepriznaj prehru, vždy sa vyhlás za víťaza. 2020 voľby asi sú úplne, že top príklad toho, ale aj v tých mini veciach. Hej, že toto je vlastne stratégia Donalda Trumpa počas celého života. Aj keď mu krachoval biznis, jeho kasína v Atlantic City a tak ďalej, stále to bolo o ňom ako o víťazovi. A posledná časť, poučenia. Prvé, vnímam to, čo sa deje v USA trochu ako, že padla viny. Vidíme, že sa otrhla, vidíme, že sa ženie dole kopcom. Sme schopní trochu akoby, že už vnímať obrysy škôd, ale ešte to nedopadlo. A keď to dopadne, budeme trochu múdrejší. Ono to dopadne, pretože tá akcieschopnosť prezidenta sa vyčerpá prirodzene, lebo prezidenti sú jednoducho v inom rýchlostnom móde ako kongres a súdy. Ale niekde to dostane spätnú väzbu, niekde ten prezident narazí výraznejšie do steny a tie akoby prekažky sa okolo neho vyskladajú. Aspoň to je môj predpoklad prvý. Druhý, že Trump je slabý prezident. Skúsim akoby, že pár akoby rovín toho. Poprvé, to vládnutie cez exekutívne príkazy je nesmierne krehké. Keby Trump chcel, že zásadne prebudovať systém, tak ho prebudovať cez legislatívu. Ale on to robí cez veľmi akoby krehký legislatívny nástroj, ktorým ukazuje, že nie je ochotný ísť do toho akoby, že nesmierne náročného procesu
zmeny toho politického systému. Áno, bude to robiť akoby z Bieleho domu, bude to robiť neformálne, ale jednoducho ten systém formálne sa nejakým spôsobom nemení. Druhá akoby slabosť je podľa mňa zloženie toho tímu. Ak vybudujete vlastný tím iba na ľuďoch, ktorí sú lojálni, takzvaných yes-menoch a yes-ženách, tak ten, akože tá spätná väzba, ktorú dostávate, je síce super, stále ste ten najmudrejší, stále ste dobre rozhodli, ale toto podľa mňa nie je efektívna politická stratégia, ktorá vám umožňuje akoby, že dlhodobo dominovať. Lebo tí ľudia sa boja vám povedať, že toto je akože ala kravina, že toto nerobte, pán prezident, tu sú iné akoby nápady. Čiže to, že všetci idú z jeho v podstate, že dennodennými porívmi, tak je akoby podľa mňa, že fatálna krehkosť akoby a problém s nejakou dlhodobou úspešnosťou. Tretí akoby, že komponent tej slabosti je podceňovanie opozície. Toto, že úplne nemám premyslené, ale ma to zaujalo, keď som na to prišiel. Keď počúvate, že niekedy maska a kritiku vlastne, ktorá prichádza z maga hnutia tých iných, či už demokratov, alebo liberálnych bášt, alebo médií, tak často akoby hovoria o tom, že to sú všetko akoby, že zaplatení agenti. Hej? Že tí protestujúci, to sú, že NPC, non-playable characters v hrách. Hej? V hrách, keď hráte nejaké hry, čiže môžete ovládať jednu postavu, možno sa rozprávať s nejakou ďalšou a potom po krajine pobehujú desiatky takých iba, čo sú naprogramované algoritmicky a behajú tam a v tých hrách. A takto akoby oni uvažujú často o opozícii. Toto je niečo, čo funguje aj na Slovensku. Hej? Ako je možné, že títo protestujú? Určite sú zaplatení. Áno, že to je, hneď vsúvate, to nie sú ľudia, ktorí majú vlastné uvažovanie, ktorí majú vlastnú akoby schopnosť sa rozhodnúť, urobiť nejakú akciu. Nie, oni sú zaplatení. Ich niekto ovláda, to je to centrum moci, ale tento plebs, čo chodí niekde stáť pred Slovenskú národnú galériu, to sú iba Sorošové bábky, hentaké bábky. Jednoducho nepriznanie nejakej legitimity opozícii je niečo, čo podľa mňa je strašnou slabosťou kohokoľvek a to vidíme v USA teraz akoby tiež masívnym spôsobom. A podľa mňa príklad, momentálne jediná úspešná politická, a nie že alternatíva, ale niečo, čo sa deje u demokratov, ktorí sú že doslova na kolenách, asi s najnižším historickým ratingom z hľadiska akoby popularity, teraz hovorím o demokratickej strane, je turné Bernieho Sandersa a AOC, Alexandrie Ocasio-Cortez, kongresmenky, ktorí sú akoby takí, že viac vľavo, Sanders je úplne vľavo, ona je viac vľavo a to sú také akoby asi jediní dvaja momentálne schopní komunikátori v rámci demokratickej strany. Majú turné proti oligarchii a v Koloráde mali niekoľko desiatok tisíc ľudí na mítingu a jednoducho cestujú po krajine. A aj o tých ľuďoch, ktorí prišli na tie mítingy, hovorili, že to sú iba NPC. To tam jednoducho všetci sú zaplatení, všetci sú dovezení. Hej, ako akýkoľvek protest, ktorý napríklad máme v tejto krajine. A posledná poznámka k tej slabosti. Budúci rok sú tzv. Midterm elections, zmení sa dolná snemovňa, zmení sa tretina Senátu a z Donalda Trumpa sa stane to, čo nazývame lame duck. Jednoducho, tie lojality sa začnú rozplývať. Samozrejme, ak sa ten systém nejako neprebuduje a Donald Trump tam nebude vládnuť, až dokým všetci neumrieme. Ale jednoducho jeho akoby, že expiračná doba je že oveľa bližšie, než by sa mohlo zdať, ak tá logika toho systému akože prebije to, čo sa tam momentálne deje. Druhý pohľad, alebo druhé nejaké poučenie, a to súvisí akoby, že s pár vecami, ktoré som už spomínal. Poprvé, že aj predstieraná akcia môže dôveru v líderstvo posilňovať, hoci sa nič zásadné nedeje obsahovo. Hej. To je tá imigrácia. Jednoducho Trump vyzerá naozaj, že ten problém vyriešil. Ono vyriešil jednak retorikou. Naozaj oveľa menej ľudí sa vôbec odvažuje prísť do USA južnou hranicou. A tým pádom to ďalšie, čo sa deje, je do veľkej miery performatívne. Počty tých, ktorí sú deportovaní, sú nižšie ako za demokratických prezidentov. Obama ešte deportoval oveľa viac než Biden. Čo tým chcem povedať je, že tento aspekt politiky často nám je smiešný a vysmievame sa z neho. Áno, Peter Pellegrini, ktorý na obrnenom transportére kontroluje povodne na Slovensku. Peter Pellegrini, ktorý včera oznámil, že keď bude dobrovoľná vojenská služba, on prvý pôjde na 2 týždne do výcviku.
Aj tieto veci sú dôležité. Hej? Darmo Odorová vláda bude hovoriť, že aké opatrenia prijala v boji proti ilegálnej imigrácii, keď potom Šutaj Eštok si nalepil túto nálepku, že Eštok a išiel sa na deň alebo na noc postaviť na hranicu v momente, ako sa uchopil ministerskej funkcie. Tá akoby, že pretvarovaná alebo performatívna líderstvo je podľa mňa rovnako dôležité ako obsahové. Nie jedno bez zdrojov, ale že darmo robíme obsahové, keď jednoducho nič z toho. A toto je príklad pre Bidena akože super poučenie. Že tie strategické rozhodnutia, ktoré tá administratíva urobila, aj v spolupráci s kongresom, ktoré sú naozaj o tom, že je snaha vrátiť napríklad akože výrobu do USA, napríklad, ktorá sa dotýka čipov, aj ďalšie investície do infraštruktúry tam naozaj boli, že to boli zásadné rozhodnutia, naozaj, že miliardy a miliardy dolárov. Vedeli o nich voliči? Mohli ich nejako akoby uchopiť vo svojich životoch? Nevedeli. Potom akoby, že k tej reakcii a akcii, jedna vec, ktorá je samozrejme, že úplne že triviálna, ale je zaujímavé ju sledovať. To, čo sa deje v USA súčasne, akoby vyvoláva aj nejakú reakciu naokolo. Dobrý príklad je Kanada. Tam jednoducho, že dlhé mesiace viedla opozičná politická strana, ktorá jednoducho ťažila z toho, že Justin Trudeau bol strašne už nepopulárny, unavený a tak ďalej a tak ďalej. Čiže malo tam dôjsť k úplnej výmene politických generácií a tak ďalej. Trudeau prislúbil, že ustúpi, došiel Trump do úradu, zrazu Trudeau vyzeral ako jeden z tých líderov, možno sa chytí, bol teraz vymenený v rámci plánovanej výmeny. Nový líder progresívcov v Kanade zrazu dobieha akoby tých opozičných a je možné, že v tých voľbách nakoniec vyhrá. Vďaka Trumpovi, vďaka ničomu inému. Jednoducho akoby, že tá energia, ktorú dodáva Trump iným krajinám, je viditeľná možno čiastočne v Európe, ako zrazu začali rýchlo rozmýšľať o vlastnej obrane, aj v iných reakciách. Čiže v niečom sa, že zatvorili okná, ktoré sme tu mali dekády, a v niečom sa možno nejaké otvoria okná príležitosti, ktoré nám umožňujú urobiť niečo nové. Hej. Posledný príklad na to je dobrý zrazu ako Británia, ktorá sa zdalo, že je na ceste, že pláva cez ten La Manche ďalej a ďalej, ten La Manche sa rozširuje. Zrazu oveľa akoby bližšie pri najmenšom bezpečnosti. Vôbec by som sa nedivil, že o rok začneme diskutovať o nejakej o návrate Británie aspoň do ekonomickej spolupráce s Európou. Spôsobom, ktorý jednoducho bude znamenať, že ten Brexit bude čiastočne minulosťou. A potom spätná väzba v tom systéme, hej, ako nejaká kontraakcia. Donald Trump už nie je taký populárny, ako bol pred 2 mesiacmi. Hej. Keď sa bavíme o tej hladine, na ktorej bol, začínal plus 11% nad hladinou. Čiže o 11% voličov viac myslelo, že robí dobrý job versus zlý job. Teraz je už minus 2, už sa potopil. Inak povedané, je tam spätná väzba, ktorá sa už zjavuje. Jednoducho tie kroky niektoré nie sú populárne. To isté Elon Musk. Na jednej strane je to akoby, že objektívne génius, ktorý jednoducho vo viacerých oblastiach pohol naozaj niečím. A súčasne akoby, že jeho Tesla stratila za rok ku včerajšiemu dňu 30% akoby z hodnoty akcií za rok. Možno nie až taký génius, áno, keď sa vrhne do politiky a jednoducho mal to nejaký efekt na ňo. Vrátim to teda na začiatok. Je možné, že nič z tohto, o čom som tu hovoril, nebude dôležité v konečnom dôsledku. Tá idea, že ako budeme uvažovať o 50 rokov o tom, čo sa dialo v tomto období, v okolí Donalda Trumpa, teda v tom období, keď bol zvolený Donald Trump v druhom prezidentskom období. A toto som si požičal od komentátora New York Times, ale páčilo sa mi to ako uvažovanie. Minulý rok spustila spoločnosť Uber, ktorú poznáte, chvíľu fungovala aj tu. Po teste, ktorý mala v niektorých amerických mestách, autonómne taxíky, ktoré začali momentálne jazdiť v Austine a plánuje sa spustiť v najbližších týždňoch Atlanta. Inak povedané, že je možné, že to najdôležitejšie, čo sa stalo, že sa nám prebuduje kompletne akoby, že automobilová doprava. Že tu o 10 rokov alebo 20 rokov, keď budeme sedieť, to bol ten začiatok. A jednoducho už nemusíme šoférovať, naše autá sami jazdia, nakupujú, vozia iných ľudí a tak ďalej, ešte aj zarábajú popri tom. Druhý príklad, ktorý on dáva, je bitka pri Charkive v decembri 2024, kde prvýkrát Ukrajinci využili, že kombinovaný útok
dronov, ktoré boli vo vzduchu a takých akoby štvorkolesových dronov bezpilotných, ktoré mali guľomety a niektoré mali výbušniny a zničili ruský bunker. A celé sa to dialo, že bez ľudskej prítomnosti, že v podstate iba bojovali drony, ktoré zničili nepriateľskú infraštruktúru v rozsahu, ktorý bol prvýkrát takýmto spôsobom počas toho konfliktu použitý. Inak povedané, že možno tu je revolúcia vo spôsobe, akým sa budú viesť vojny, ktorú sme si možno ani nejakým zásadným spôsobom nevšimli a ktorá bude mať oveľa väčší vplyv na to, ako sa bude svet vyvíjať v budúcnosti, než nejaký Donald Trump. A ten tretí príklad, ktorý je akoby príklad, ktorý sa ťažko uchopuje, ale ktorý nám že hrozí, že doslova v najbližších mesiacoch, možno roku, 2, a to je nástup všeobecnej umelej inteligencie. To znamená jednoducho to, čo teraz poznáme ako celkom zábavné, akoby ChatGPT a tak ďalej, to budú zrazu systémy, ktoré budú že najmúdrejšie na svete a budú schopné akoby prepájať tie znalosti z jednotlivých oblastí a budú schopné akoby uvažovať o svete tak, ako to nedokáže nikto z nás. A tie systémy budú postupne autonómne. Čo sa potom stane, nechcem hovoriť, že s nami, ale napríklad akoby s vládnutím, s byrokraciou, s pracovným trhom, to naozaj, že nikto netuší. To môže byť, že tak obrovský zásah do toho, že zasa čokoľvek z toho, čo sa deje momentálne, nie je dôležité. V tomto momente ten súboj je obrovský medzi americkými spoločnosťami a Čínou. To je jedna z oblastí, ktoré sa dajú prirovnať niekdajšiemu jadrovému súpereniu medzi Sovietským zväzom a USA. Teraz práve sa ten súboj zvádza. Bez toho, aby sa príliš diskutovalo o reguláciách, to hovorí Európska únia, ktorá v podstate ale v tom súboji vystupuje ako niekto, kto kritizuje, že čo sa deje a hovorí o tom, že by sme mali ísť pomalšie, ale ten akoby mocenský súboj sa zvádza. Preto dajme tomu snaha úplne limitovať možnosť Číny dovážať niektoré komponenty a tak ďalej. Jednoducho je to súčasť tej, akoby, toho boju o nadvládu nad svetom. Dobre, skončím posledným citátom. Knieža, ktorého charakter je poznačený činmi, ktoré môžu definovať tyrana, nie je vhodný na to, aby bol vládcom slobodného ľudu. To je úryvok z deklarácie nezávislosti. To knieža je Juraj III, ktorému vlastne písali v rámci tej deklarácie desiatky sťažností v rámci nej napísali. A toto vlastne mu napísali na konci, že nie je hodný toho, aby im vládol Američanom. Koniec.